Vieš, čo má teta ten taký prsteň? Chcela by som ho zdediť. No, ona nie a neumre, čo? Ale po mŕtvej nosiť prsteň. Zásnubný prsteň. To by si fakt nosila? Ale aspoň by som sa konečne k nejakému dostala. Ale to je morbidné. Slúbila mi ho, keď som bola malá. Som sa s ním hrávala. Je aspoň diamantový? A čo ja viem? Aj tak najdôležitejšiu vec nevieš. Čo? Na hodnotu. Vieš, pre mňa je najdôležitejšia citová hodnota. Aha, počkaj, to si zapíšem. A pripomeniem ti to, keď pôjdeme na budúce nakupovať. Dobre, mám.